Táto hudba sa volá Korona. Ja. A idem na to. Fú, chlapec prišiel nebovať také bude, ktorý si myslí, že je frajer. Bude, si myslím, že som kápol more. Poďme na to. Ja. Zaviňoval tyčko, čistý obsah mikrofón. To je nejaké pekné, ale a pred vám najväčšie, najlepšie papuče dá. Chod do piče. Ja si tu repujem. A ktorí si myslia, že sú orovec, hej, Fúden. Toto je pre mňa a tvoj Fúden môže ísť preč. A ja si myslím, že tá hudba prekoná celý svet. Možno aj teba. A toto není pre teba, ale pre tvoj kamaráta, ktorý si myslí, že sa je, a nie ty, nie taký istý, alebo by sa trošku volať, Ferko nemôže ísť do piči. Hej, keď začnem ja repovať, tak ide do riči a myslí si ja. Hej, môžem ma vysmievať, ale nikdy nebudete vedieť, čo je to. A toto je o korone, takže ja to budem. Korona je tebe, ja som tam doma, tak buď ticho. To je môj húd s gangom a ty budeš ticho. Bača fan, toto je pre vás. Hej, Bača is the best, Bača is the goat. Bača is the best for me, is goat. Bača is the face, Bača is the like. Bača is the fucking you, shit me like beer. Jak to bolo divné, ale to mi nevadí. Som to lebo si myslím, že chcem byť mladý chlap. 17 ročný už euro, to neviem, či môže. Ja. Prepáčte, ale to nemohlo byť pláne, že kašlem. No. Prepáčte. A ideme teraz. Ja. Chcem je proste repať, takže chcem začať nejak. A začnem o chvíľu. Yeah. The Bluetooth device is ready to help. Ready to help. Ready to help. Ready to help. You friend ready to help. You ready to help. Ja. Veľakrát hovorím ja. Ráno som pridrbaný, tak som bohát. Aha, fake money, to nejde. Bomby sem chcem, ja viem. Není to ako není stres, aspoň to bude nejaký stres, ale ja by som chcel, aby ste ja by som chcel tento gang viesť. Hej, ja som ten, ktorý ti nikdy nesplnil tvoj sen. A nie som žiadny priateľ, alebo takto len žijem si život a to mi ide. Repovacím mikrofónom stíny ide. Mami ide a to mi vadí, tak ho do píp. A toto nikdy nebude vychádzať. Pýtajte sa, prečo si Mária tam dáva až. Ide mi to a to mi nezakázáš. Hej, toto nejak video má viac než tvoj odhadko je. Nenadávam na nikoho, len sa to nemôže dostať do môjho. Ja nechcem byť ty, nechcem byť ja, tak chod do ringu. Píp, ja mám bíja, to mi nevadí, tak ideme Toto je môj húd a ty by si mohol byť nejaký hústaj. Zrazu sa tu korona miešala niečím, čo ja viem. Korona. Dávajú čipy, možno si to myslia ľudia, ale ja žijem bomby, takže to je nuda. A aby ste vedeli, ja tu idem kúpa. Celá moja je to rúža.
Ja. Teším sa na Valentín. Ja. Nemám problém robiť časti. Ja. Ak si niektorí myslia, že sú frajeri, tak nak ide do reči. Nak ide do reči. Chcem ma vidieť na štúdiu alebo v reči. Papa, ja si myslím, že si frajeri na tebe. Ríče, a nedojem. Ríče, sorry, nemám dobrý slovník, ale ide. My to tak čakám iba na druhý a príde, to príde. Stačilo sa dočkať a prišlo to. Stačilo čakať a už nič z toho. Iho, vedete mu na druhu, to není. Ja, máme trošku zapojiť do toho. Není stres, máme trošku zapojiť, ty vieš. Musíme napojiť nejaký cash, aby to malo nejaký vec. Ja. Není stres, máme penzín, máme cash, máme robiť cash, všetko letí, není stres, plný klub, Mercedes, máme penzín, máme cash. Niektorí si myslia, že sú bez, ale to nie je pravda, lebo vieš, že som tu ja. Apel je, niekde v reči sa opije, a to mi jedno je, lebo by sa mohol byť Lil X, Lil Money, a to by sa riešilo ten next mi do reči, obchádal hramador. Ja. Toto bolo pre všetkých, ktorí si myslia, že sú frajeri, ale nikdy nebudú. No, nemôžem vraviť, že ja som frajer, ale že nemám ľudí, ktorí sa robia frajermi. Toto bola hudba. Normálne hudby nedávam, ale musel som nejakú hudbu dať, takže díky za toto. A keď chcete, tak vám pridám nejaký benkerenge. Ideme na to? Poďme. Jo, ideme bomby, ideme veľa. Aby ste mali frajeri, tak sem príde Nela. Seru nám vás, lebo to je v ríči. Aby ste mohli byť ako líčiť. Hej, netreba cvičiť ani jesť, líčiť. Aby ste boli frajeri, treba iba sa líčiť. Hej, ja. Čo sa zaliečaš? Ja. Je toto není nikdy v pláne, pískami to jak v ríči, ja to není tak v pláne, ale myslím, že asi áno, bude to možno zajtra, áno. Tak ideme na tú korona, všetci doma, ľudia, korona, všetci doma, bude, korona, všetci doma, bude, korona, všetci doma, bude, korona, doma bude korona, áno, je to pravda, možno, kámo. Keď vidím človeka, kámo, nevychádza mi to doma. Nevychádza mi to ani doma. A to bolo všetko. Tak doma.